Mám nárok na odpočet DPH pri kúpe tovaru v hotovosti? Ak ste platiteľom DPH, môžete si odpočítať DPH z nakúpeného tovaru alebo služby. Potrebujete však mať doklad, či už faktúru alebo zjednodušenú faktúru, čiže bloček z registračnej pokladnice, ktorý dostanete, ak platíte v hotovosti alebo kartou. Ale pozor, ak si chcete odpočítať DPH, nesmie suma na bločku presiahnuť 400 eur. Prečo? Pretože zákon o DPH hovorí, že pri kúpe tovaru alebo služby nad 400 eur musíte mať faktúru, aby ste si mohli DPH odpočítať. Pre rok 2024 a predošlé roky bol tento limit vyšší. Pri platbe v hotovosti to bolo 1000 eur a pri platbe kartou 1600 eur. Od 1. januára sa táto suma znižuje pre oba spôsoby platby na 400 eur.